No. Sme pri vchode a ideme sa pozrieť, kde to vlastne sme ubytovaní. Kde to bývali Kopemburgovci? Komurgovci. Top 10 desivých miest na Slovensku. Legenda hovorí, že na tomto mieste sú kobylky, Rómovia, netopieri a strašidla, najhoršie zo všetkých. No, máme tu nejaké bunky pripravené pre nás ekolovcov. Ja keď ukazujem ruku, máme tu nejaké bunky. No Dore to už jeblo. A poď sa myši. Je posadnutá. Ono už vidí veci, počuje. Dáme si tanec kaštieli. Nie, Dori, vnútri. Kaštiel tanec. Shodný. To budú šery. Čo vravíš, he? Silno hororová estetika. Na zdravie. Ty gemerka. Myši, ako sa ti páči táto miestnosť? Takže viktoriánska éra. Serving can Victoria. Cítiš sa ako nekrofil? Mikrofón. Ja som tu prišiel ako... Iba sa to tu tak pokúkať do nejakých buniek som prišiel, akože... Prišiel som akože obyčajná úplne. Hej, ja ti mám tu... Je to tu veľmi, veľmi strašidelné, som hlavný svietič, ale bojím sa. Denník odvážneho bojka. Ideme sa pozrieť do našej izby. Do našej kajuty. Oh. Mhaha, Myši Hubert, horí. Ale všetci fear. Všetci traja teda. Všetci pír. On už samo notu čiernu. Ľudia si myslia, že tu straší čierna pani. Ale... Sorry, babi, ale ja tu proste iba rada chodím. Čaute, babi. Svačíme. Mám tu vegánsky burger od Gabiky. Veľmi výborný. Hodnotím 300 z 10. Ja mám nevegánsky burger od Gabiky tiež. Hodnotím 300 z 10. Ale máme tu ešte aj dezertík. Melóny, hruštičku a Huberta od Gabiky. Bomba. Ja papám ananás a pijem Huberta. Melón. Babi, ticho, ticho. Počujete to? Ja si počujem medveďa. Mia I chose the bear. Babi. No.
Máme taký problém. Sme v bunke. A bojíme sa. Troška sa bojíme. Von a ľúbiť sú. Máme strachy. A chceli sme si iba umyť zubky. Ale sme... Čo? Kam sa koľko presne? Ja som sa troška vlekla. Počuli sme gajdy. A už sme gajdy. Máme sa zastaviť, povedal. Zastav sa. Tak nedaj. English or Spanish? Ja nie, ja som sa vraj Heisenberg. Babi, toto je najstrašidelnejšia časť, lebo tu boli tí baníci. Sa bojíš? Nie, len sa mi nechce, poďme naspäť. Ani mne sa už fest. Prečo? Bo je 11 hodín, už som unavený. Ty to zupíš. Poďme. Vy ste pusíc. To je stanková sprcha. Neboj sa nič. Hej. A tu je ten oný ľadový medveď. Babi. Tam je taký ľadový medveď, čo sa akože vyzlieka. A to je akože eko... Ale to mi je sušie. Tam sa sprchujú. Oni sú nad nami. To bolo presne tá písať, ktorú som povedal, že sem večer nevojdem. Aha. A čo teraz? Myši? To je historická predĺžovačka. A tu nie je nič. No tak tam choď. Ja sa bojím. Zvony. Sloboda zvierat. Babi, naša posledná zastávka dnešného dňa je, že sa ideme pozrieť pred pivnicu. A ja tu uložím. Ale nejdeme do nej, lebo Hori sa bojí. Nie, ja sa nebojím. Tak poďme do nej. Ja to iba nechcem ísť. Je tu pivnica a v tej pivnici nám hovoril Rado, že zomrelo nejakých 16 Židov, ktorých tela nenašli a proste že ich tam asi pochovali zaživa. Otvorená, babi. A že tam Kamo, tak toto. Ale ona nebola. My sme zatvorili. Choď prvý, ty máš svetlo. Dobre, nejdeme tam, on piči, sorry, babi. Kamo, tak tam ani náhodou nie. Ani dole? Ani pod schody? Poďme sa pozrieť pod schody. Poďme zahecnúť. Čo budeme? Ja už vidím pod schody, ja už tam nemusím ísť. Nechoďte do pivnice, prosím. Fuj, čo si. Poďme von. Nie. Babi, súpiš pivnice. Ideme preč. Počkajte, tak zavrime. Budeme aspoň troška gentlemani. Maj sa, duch. A teraz by sa spavnil za tebou duch a bol taký dík. Toto sú príľby robotníkov, čo tu umreli. Jasné, že ženu nechajú proste. Chápete? Vidíte to? Proste oni tu ženu nechali poslednú. Ženu nechali tu všetko, ne? Ja by som bežala hore do bunky. Sorry, šla by som asi do bunky. A zase ma nechajú poslednú, vidíte to? Najhoršia časť dnešného dňa je furt chodiť po týchto schodoch. Práve ma zabila skoro lastovička.
A sme späť. Sme späť doma. Pri našej krásnej bunke. Čauky, babi. Takže už sme. Už lezeme dnu. Dobrý, Koniec vlogu. prežil som. Certifikovaný penista. Babi, čo robíte na to, že sme v kašteli a že proste môžeme zomrieť? Nikdy som nepočul slovo hlavnička, babi. Fakt sa vedeli. Tam to je strašne. No jezdím sa vôbec dobre. No. Dobré ráno. Dobré ráno. Mne sa spalo v pohode. Dobré ránko. Ty, Miši? Neviem, nasral mi tu vták. Hovorím mu klopkala Radka, to si. Bola zima, lebo mi nechcel zobrať špacák. Ja som sa obetoval pre dobro ostatných. A teraz zomrem po ceste domov. A tak sa nám vám spolu na piču. I did what I could. Čaute. On už pozera. Chronicky online. Hej.